No, menší update. Krevety mi vyknožili pijavice, takže ups. Ale keď si všimneš slimáky, tak tie zase sa rozmnožili brutálne, sú všade. Mach, ten sa ochytil neskutočne. Všade na dreve. Teraz som to nedávno zastrihával. A slimáky, ďalej slimáky. Takže nejak tak. Budem všetky 3 prerábať, všetko budem musieť sterilizovať, lebo tie pijavice sú nezničiteľné. A možno budem sa musieť aj všetkých rastlín zbaviť, lebo môžu byť na nich tie pijavice, nevšimneš si to, bla bla bla. Takže neviem, no. Iba aby si sa trošku pobavil, keď mám teraz čas sa tomu venovať, tak ti posielam menší update. Nech vidíš, že to není iba žiadna krása, ale aj kokocké problémy, no.